Čaute ľudia, vítam vás z nového videjka. Ahoj ľudská. Takže ďakujeme vám, že máme skoro 100 odberateľov. Ľudská to ani nevie, že to nevieš. Takže dneska po dlhej dobe hrajeme IQ SCP. Laura tu bohužiaľ nie je kvôli tomu, lebo nemá proste čas teraz. Dneska proste nemá čas. Ale potom zase bude mať čas. Iba dneska proste nie sú proste také, že niekto nemá čas. Že ľudská. Opa. No tak možno nedáš, bo to je moja kvetina, si predstav. Ja ju chcem dať na tento stolík, ktorý tady stále. Daj to tak sem, počkaj. Ja ho otočím, tak pozor. No. Tak. No tak som ho chcela dať. No a Tá teraz kvetina bola inak moja. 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 Ja som mal túto a ty si zabrala druhú a potom si zomrela. Aha. Toto je celý tvoj príbeh. Takže tak. Idem pre palety. No bež. A ty poď. No, musím všetko robiť ako jej poskok. Vidíš, tu máme dve akurát pre mňa. Áno, ja berú túto. Ja berem túto. Tam je ešte tretí jedna. Tento IKEA tady musí stať. No musím, on tam je už od začiatku vejsky, keď sme stavali. Dobre, teda ľudská, ja som prečo. No, prejdem tady to. Kade. Veď ja viem, prečo sa k nám stále dostávajú, lebo toto je taká strecha pre nich, ako keby. Vchod. A teraz už nebude. A teraz už nebude. A budú mať smolu. Odchod bude z domu takýto, on bude skakať parkour. Jo, ja som vylezla na tvoju lampičku. Lampa, on postiel a si vonku. Takže tak. Ja som najskôr išla na postel a potom na lampičku a vylezla som von. Takže takto. A nezabudnite odber a like, že ľudská. Áno. Lebo to je veľmi dôležité, fakt nič to nestojí a môžeš si dať rovno aj zvoneček. Že ľudská? Áno. Ľudská, prečo si sem dala takto tú postiel? Ne, nechaj mi ju tak. Dobre. No. Ďakujem. Peknú. Prečo máš dve postele? To je jedna posteľ. Jedna a tam je hore druhá. Aby nechodili tady IKEAci, vieš? Lebo oni tady chodia. Takže tak. Myslíš si, že tady to budú chodiť tí IKEAci? Nebudú. Nebudú. Už nebudú, dúfam. No tak to dúfam aj ja. Lebo mali sme starú bejsku, tu vám idem teraz ukázať, ale Ja sa musím napapať. potom sme sa rozhodli, že si stavíme druhú bejsku. Môžem ti tady tú kolu? Môžeš, to ti nič nestaví. Ja neviem skočiť. Načeknem. Ale vidíte, dúfam, že vidíte tam tú malinkú, tých malinkých oných, tu malinké palety. Tak tam sa to mali a už sme to zničili. Ale zober to. Sem. Počkaj, ja sa musím napapať. Všetko. Takže tak. Ja sa musím poradne nájsť. No, Laura, Laura. Ľudská, že ja nemám energiu. Dobre, ani ja nemám, ale ako Samuel. Tak ja sa musím trochu nájsť. Už nemám nič. Ja zjem tú kolu. Dobre. Vypijem. No, že zjem. Ja zjem, to mi dá aspoň 17 energii. Čože? Dobre. Aj tak ešte som hladná, takže A ja mám, potrebujem ešte Laura, trochu. teda ľudská, ja mám 6-7. Oh. Na oného najedenie, že som hladný. Hej, prečo mi stále hovoríš Laura? Lebo vieš, že ty si iba na jednom videu, ľudská, a ja už proste si vás pletiem. No, ľudia, vy by ste si priesli, že niekoho takto. Keby ste natáčali iba s jedným a potom raz za čas natočíte s druhým. Na 100%. To je určite, to je istá pravda. Dobre, ideme hľadať jesť, lebo... Ja hľadám palety. Tak bež hľadať palety. Tam máš jedlo. Yes. Jedlo. Jaké Kiaľ jedlo? ma to Ale strašne niekto už štve. si z toho bral. No tak si to zober. Ja zoberiem všetko a má smolu. Druhý má smolu, Áno, presne. majú smolu. Mali byť rýchlejší. No áno. Nezájem. A ja som našiel. Mám ti zobrať svetlo Zober. alebo gauč? Zober mi zelené svetlo. Zelené svetlo. Áno, keď už si zrovna tam. Takže Áno, ale ja som sa asi stratila domu. Nevadí. Nájdeš to. Choď po tej ceste, ako si sa vrátila. Palety som našla. Čo je dôležitejší? Palety alebo svetlo? Svetlo mi zober. OK. Už to vidím.
Dom? Aha, tak ja som ti teraz vytlačila písko. Neviem, čo som ti pískol. Nevím. Teda dúfam, že je to naše. Ja už idem domov. Tak naše to není. Či je? Dobre, pískal som. To nie je naše. Je to naše. Či? To? Neviem. Bež sa podívať. Snažím sa. Podľa mňa není. Není. Nie, neviem. Bež tam, lebo tam je voda. Tá dáva hodne energie. Ježiš, ja 7 minút. Som zobrala 8 píc a Ne, ten ich zim. to není naše. Tak zober aspoň vodu, tam som videla, že to máš. Yes. Aj lekárničku tu máme. Ja Dve dokonca. Ja som teraz Wow. skoro všetko zajedol, čo som zobral. 8 píc a 2 hotdogy. Kvôli tomu, lebo... Kam zmizlo to svetlo? Teda. Aha, to je. Takže ľudia, pre dnešné videjko by to mohlo byť všetko. Dúfam, že ste si videjko užili. Tak ahoj! Ahoj.